Takže čaute, už sme tu zase späť. A toto je pár 12 húbačov. Keď sme boli v off-screene, tak sme našli jedného takého menšieho suchorýba, ale toho sme tu ešte nechali. Kto by ho chcel, tak ak si po ňo príde. No vlastne, Majo, ale oni nevedia, že kde sme, takže tak. A možno to poznajú, ak to už niekedy boli. No, to je pravda. Ale nás nie, takže ideme. To čo tu je? Nič, nie. Poďme sa pozrieť semka na túto čistinku. Nič nevidím. Aha, auto na stompe. Aha. To si asi nemalo vraveť, že kde je, lebo nás odhalia. No tak to nevadí, môžete sem ísť aj vy, ale neviete, že kde bývame. Ďalšia muchotrávka je tam, takže... Ale to nahajde tak. Muchotrávky ani nič na záber netreba. No. A vyzerá to, že nič nenájdeme. No. Okrem tohto jedného suchorýbu. Aha, že čo sme našli minulý diel. A ešte sa nevzdáme. Nikdy sa nevzdávame. Choď ty pozrieť tam do dola, lebo sa budem vrácať na tie kanály. Aha, dobre. Vidíte dačo, diváci? Nie. Asi nie. Ani ja. Nič. Nejdem, veď som iba tu. A trošku ideme kúsok doľava. Nič nevidím. Konáre mi tu zavadzajú. Nič. Máš dačo? Ani ja. Hej, ja už žijem hore ku tebe. Inou cestou, ale zase nejaké... Idem! Ale nič tu není. To je najhoršie. Nič. Tamto je nejaká bedľa. Tamto úplne čisto biele. No, nie úplne bedľa, ale taký veľký bielý hub. S minatickou. Idem. A tam je. Jaj. A našiel si niečo? Hej? Ideme sa na ňo spoločne pozrieť. Aha, taký peknúčky, ale malý. Aspoň niečo. Tak ho ideme vytrhnúť. Tu má ešte návštevníka. To sa odkrojí. Je trošku rozžratý, ale stále... To sa odkrojí. Len ešte musíme vybrať tu na kamaráta Slimáka. A vy zatiaľ môžete ísť hľadať ďalej. Obíďte ma a môžete ísť. To robím. Že zase už sme takto pri cestičke. Ale aj tunák niečo je, ale to nič. Na to my kašleme. Takže tak. Nič nevidíme. Ako vždycky. No nie ako vždy. Našli sme predtým. No. Ja som jednu vec našiel. Marek. No Majo. Majo. Už máme iba 5%. No, takže, keby ste nepočuli Maja. Počkaj, idem sa ešte tu pozrieť. Ale nič. To čo tam je? Iba prášivky. To čo tu je? Jaj, to zase ten biely hub. Čo sme videli aj minulé. Ale nič nevidíme. Stihneme tunák u tráve. Tunák je. Ani neviem, že čo. Majo, hýbaj skontrolovať taký hubák. Nie dubák, ale hubák.
toto sa mi zdá, že ide byť asi suchohríb, ale nevadí. Ideme za Majom. Takže, tak, jajt. Hop, hop, hop. Asi nejaký suchorybák. Takýto suchorybák. Áno, to je suchorybák. Veľký, ale pekný. Ale veľký, takže si ho môžeme aj zobrať. Ideme na chvíľu pozrieť do týchto kanálov. A vlastne, keď niečo nájdeme, tak sa ozveme. No takže, ozvali sme sa tu na kus skôr. Nič sme nenašli, ale nič. Ale z toho dubáka, že čo našiel Majo, tak som extrémne rád. Ja, Iva, dva také pekné suchohríby. Takže, tak. Nič nevidíme, nič. Tam dačo je. Idem! Hej, a keby ste nevedeli, že prečo som si dal meno, že banán. Za prvé, banán, ovocie je najlepšie. Za druhé, niečo s banánom. Hej, hrávam aj fonko. Aj vo fonku mám meno spoločné s banánom. Nepoviem vám aké, ale tak. A mám rád banán. A ešte moje prezývka je banán, lebo... No poď banán, ideme to ukončiť. No takže, čaute, uvidíme sa u ďalšieho dielu. A majte sa krásne. Čau. Čaute.